Čauky cestovatelia. Ahojte. To je Stanka a Miška z cestovky Objavuj svet. A chceli by sme vás pozdraviť a niečo vám povedať o nás. Precestovali sme celý svet, myslím, že tak od Bajkalu po Machu Picchu. Za posledných 5 rokov sme 2/3 roka trávili v zahraničí a teraz by sme vám radi povedali príbeh, ako vznikla naša cestovka Objavuj svet. Áno, to sa nás často pýtate na zájazdoch. Rada tento príbeh rozprávam, pretože to bolo kedysi, keď pred 10 rokmi. Sa voda sypala, piesok lial. Pred 10 rokmi. A keď som teda prišla Stanke na obhajobu jej diplomovej práce na fakulte jadrovej fyziky v Jekaterinburgu. Lebo sme si povedali, že po obhajobách si trošku pocestujeme, zažijeme Bajkal magický, tak sme sa na to neskutočne tešili. Takže ja som prišla, diplomovka bola obhájená a vydali sme sa teda na Bajkal. A pri jednej plavbe po jazere sme stretli jednu krásnu dušu menom Aňa, čo bola Petrohradčanka. A ona nás tak navnadila na to, že poďte babi do toho, poďte si založiť cestovku, ja vám pomôžem s kontaktmi v Petrohrade. A tak sme to rozbehli, takže mnohí nás poznáte práve z toho Ruska, že sme robili Petrohrad, Moskva a Transsibírska magistrála a iné ruské destinácie. Takže takto sa začal príbeh našej cestovky písať a funguje už 10 rokov. No a otázkou býva, že prečo to robíte toto. Miška je lingvistka, ona žila rôzne, študovala nemčinu, ruštinu, hovorí aj španielsky, anglicky. A ja som inžinierka a pýtate sa, že prečo robíte práve toto. Nás to sem nejako potiahlo do tej cestovky. A táto cestovka, sme v nej naplnenie a z nás je hlavný osobný prístup ku každému jednému z našich cestovateľov. Čiže my sa tak radi s vami proste na tých poznávačkách trávime čas, radi sa o vás postaráme v tom svete. Skutočne nás to baví, není to keď sa pýtate, že niekedy, že čo je tá pridaná hodnota, alebo čím sa odlišujeme, tak je to tým, že už v tých prvých dňoch zažijete možno ten pokoj a tú detskú radosť z toho cestovania, ktorú máme a ktorú radi s vami zdieľame a určite v tom chceme pokračovať. No, proste nás to naplňa. Viete, a tak sme si povedali, že našou víziou v cestovke je tvoriť pre vás priestory vo svete, kde načerpáte energiu, pozdvihnete dušu a opäť sa rozpamätáte na radosť. Veci, viete, ako zabezpečiť letenky, transfery, lístky, vstupy a všetko toto. To je samozrejme, alebo hotely, alebo čokoľvek takéto praktické. Samozrejme, to všetko máme zmaknuté, to urobíme. Ale to, prečo to naozaj robíme, je to, že snažíme sa dávať lásku do toho sveta, kde malé prejavy láskavosti sú skoro ako diamanty, čo nachádzame na spoločných potulkách svetom. Ak by vám nevyhovovali nejaké naše termíny a ste nejaká partička ľudí, 3, 4, 5, 6 a podobne, nadšenci pre cestovanie a chceli by ste nejaký svoj individuálny termín s vlastným miestom odletu, s vlastným programom, neváhajte sa na nás obrátiť, veľmi radi sa s vami stretneme či už v našej kamennej kancelárii, ktorá sídli v Martine, alebo tak môžeme učiniť v Bratislave, alebo kdekoľvek na Slovensku. Keď budeme na Slovensku aj my, veľmi radi sa stretneme a celé to pre vás pripravíme. Tešíme sa na vás. Čauky!